Monsieur Belder, Monsieur Kukan, pour 1 minute 30. Ďakujem pekne, pani predsedajúca, pán komisár, pani ministerka. Začnem komplimentom kolegovi Roučkovi za výbornú správu, o ktorej dnes rokujeme. Završenie prístupových rokovaní s Chorvátskom je úspechom európskej politiky rozširovania a dôležitým signálom pre transformáciu krajín v regióne. Som rád, že môžeme dnes hovoriť o Chorvátsku ako o krajine, ktorá splnila všetky záväzky z prístupových rokovaní a je teda na členstvo pripravená. Členstvo v Únii otvára mnohé možnosti, ale na druhej strane vyplývajú tiež z nej povinnosti k hodnotám, ktoré Európska únia reprezentuje. Momentálne ma preto znepokojujú niektoré prejavy nacionalistickej rétoriky, ktoré sprevádzajú zavedenie zákona dvojjazyčnosti vo Vukovare. Takéto prejavy situáciu neriešia, naopak zvyšujú napätie, lebo je jasné, že rešpekt právam osôb patriacich k národnostným menšinám je súčasťou hodnôt Európskej únie. Jedna osobná spomienka. Takmer presne pred 10 rokmi som v Atenách ako minister zahraničných vecí Slovenska podpisoval prístupovú zmluvu s Úniou. Za tých 10 rokov, čo sme odtedy starší, Slovensko dokázalo, že je stabilnou súčasťou Únie a že vie pomáhať svojimi skúsenosťami a radami krajinám, ktoré o členstvo usilujú. Napríklad Chorvátsku. A pevne verím, že aj Chorvátsko prevezme túto štafetu a po svojom vstupe bude pomáhať svojim kolegom, ktorí sa snažia stať členmi Európskej únie z Balkánu. Ďakujem pekne. Merci, Monsieur Kukan. La parole est à Monsieur Tabajdi pour 1 minute.